terorizuje svojich rodičov, aby správne triedili odpad. Aj moderátorka Jana Kresťanko-Dybáková si uvedomuje, že naša planéta potrebuje pomoc, a tak začína od seba. Jana Kresťanko-Dybáková sa snaží zlepšiť životné prostredie v domácnosti. A ja som taký ten extrémista, ktorý ešte aj tú vinetu z toho vína niekedy dá dole, aby to zrecykloval. A bioodpad rovnako triedime, na to máme taký ten domáci komposter. Aj svoje deti učí, ako správať ekologicky. Dokonca aj svojich rodičov. A vždy ich terorizujem, keď sú u nás doma, že teda, ako to, že tam hádžeš papier a ty plasty, nemôžeš tu teda tú plastovú nádobu od toho mlieka hodiť tam. A už mám pocit, že sa celkom naučili, že čo kde má byť. Chce to ešte vylepšenia, ale sú na dobrej ceste. Má pre nás tip, čo by sme mohli robiť, aby naše okolie bolo čistejšie. V tomto by mohli možno niečo urobiť aj vládni činitelia, vyriešiť ekologickejší spôsob, povedzme, balenia, pečiva a to, s čím vlastne ľudia dennodenne prichádzajú do kontaktu. Snažiť sa to nejakým spôsobom zjednodušiť. Tomáš Puskaler, Televízia JOJ. Toto bola posledná dnešná reportáž a už zajtra sa na vás teší moja kolegynka Saška Hinková.